Aha. Normálne mi padla, normálne zelená skurvená šatka. Strala do pohára. Drž piču. Ale tam padá milión lidí, ty kokos. To nevadí. Teďka berem ruku musím. A oni padají tam. Ja idú to ľavého, hej. Tak nie, tak ide. To je pravej z mý strany. Ako Svízo, neviem no. Padáš úplne Ako, za stejný. nie, Ja som počúvaj. myslel, že padáš úplne za stejný, jo. Svízo, uletel som do piče! Cez celé mesto skurvené! Hej no. Už ich je tady milión, no. Takže jako rychle rest. Barak. T3 za Ujebe barak. vám. Barak posledný. To čo, ono nás teraz z rýchlopálky z boku si predstav. Ten idiot skurvený. Oni budú mať eko na posledné kolo, chápeš? Hento kolo, čo... Ty kokot, kvôli jednému kolu sme tu. Jedno keloček. Kde bol? Tam. Nemá ani hit. Z druhej strany T. Dobre, neukazujte sa. It was at this moment that he knew. He fucked up. 67. Zlákol som sa, drž piču. Ako, keď to vyťahujete kontek, čo vám poviem na to. 67. Išiel Bčko asi. Ostan tu. Nemá bombu. Okay. Kam, Žolo? Kam sa ide ísť? Ačko? Pozerajte zadok niekto. Pozerám. Bere. Polkujte. Zavri ty Dobre dvere, no, kurva. dokúkal asi. Tento kokot dokúkal. Fonix, ty kokot. Na chatu. Počkaj. Plentu, Pozor, res. Dobre, ty si fakt kokot. Ty si dobrý ako kokot. Ty si dobrý ako kokot, ti dám... Dobrý si dole ako kokot! Chlapci. Hej, moja vina. Ty si povedal, vieš čo si jedine povedal? Vieš čo si jedine povedal, ty idiot? Bombu by si mohli zobrať, Že no a pozor. uletieť aspoň. Do chrbata vám ide jeden. Where my flash is good, Draken? Yours? Huh? Yours flashes? Yeah? Very good. Maybe you should say thank you. Thank you. Tiro Pichi. One pushing lower. Tiro Pichi. One in lower. One lower. Yeah, one lower. Dead. One more wrong. I'm ulting in the car. On CT. Okay. Ouch, ouch, ouch. Auč. Yes. Dolit na velkou hlavu. Hlavu. Yes. Where? Big head. I have big head. Oh my god. No. They told me to say. One on right caravan. In the right caravan. Okay. Me, ouch, 50. Jungle. To je čisté žolo. Neviem odkiaľ. Ale má rekord. Proste pička do chrbata, slizký had vyjebaný. Lebo sa boja, no čo? Chalani, prosím vás, dajte nejaké skurvené fragy do piče! 2 fragy, 3 fragy, 5 fragov, jebe vám! Kurva! No. Poďte, Digle vybehnúť mid, Digle mid, poďte. Fuck yeah. Fuck that hole. Come on. Yeah, I want your cock dick in my hole. Yeah. Oh. Shit. Oh, yeah. Fuck yeah. Oh, yeah. Yeah, fuck that ass. Yeah. Oh, yeah. Ty si tak slabý, kedy dáme hru? Where is my M4? What the fuck? Where is my M4? Teraz im dám také IM-ové tieto, pozrite sa. Where is my M4? Nabehnú mi do mieritka. Strašné jeby dostanú. Ty si tak slabý kokot, Orange.
Jakože ne. Trapné jak... Nový štát týdňa, žádné nervičky? Dnes klídeček však je, ja nemám nervy. To, že by som niekomu dal na piču, to neznamená, že mám nervy. To komu si to dá ty na piču? Aj tebe kľudne teraz. Ten taký pahliak, čo ti ide od ramien, ten pahliak? On kúka, choďte do piče, hneď som tu. On kúka smoke, ty kokot! Ticho buď. Smoke kúka! Jebe. Sorry. Dobre. Hovorím, 100%. Underpass čistý. Alebo... Mi ide čistý tak úplne. sú pred bečkom, ty kokot. Super RB. To neviem. Či nie? Možno aj nie. No, Peklo ešte jeden. Pekne chalani. ostan na B. Dobre. Je tam bomba. Tom. Cez podles môžu Heli, ísť. máte bombu, je Halo. Dobre. Ešte rozmýšľam, dám mu ten nožík alebo nie. Hovorím, že nie, nedám, že dám mu hlavu. Tom. Posledný bol na tej spavne s bombičkou, sa mi zdá. Mohol som mu dať nožík, ale proste, hovorím, vieš, dám mu hlavu. On sa to dal ma s brokovnicou. Jebu, ako smugy bijú. Si pán Grinder, díky brachu. Tak mám taký titul, že pán Alexander Iliev. A táto má kožené brnko, aké je pekné boha. Lebo má cecky, chápeš? Piče. A ja som také. Ja mám koženú sračku, myslím. Grinder mám narozky a ty si môj idol, popriež mi narozka, prosím. Všechno nejti přeju, český bratřů zleju. Nech ti cici na dobre stojí a nech ti vagina slúži. Happy birthday to you. Do humna? Furt, Už je minus. tam jeden mínus. Ale dvaja tam Už pušol, už Ešte je pušol tam dozad. ďalší. Čo pušol dozad? Tam ako je ten plod, ako sa ide dole, tak on to jeden pušol, ako u sa mne. vyskakuje do okna. Tam? Hej. To čo bolo ako? To kurva čo malo byť? To ako, jak to mohlo prežiť kurva? Povedz mi. Choď do piče! Jak prežil hit z výpaty kokot? Do chrbáta! Hej. Bože môj. Dobre no. Do chrbáta som ho jebol. Prosím bohužiaľ, koľko som mu zobral tomu kotovi jeblemu? To si bol na počítači a medzi tým si cvičil? Áno. Nie tebe rozprávam. A prečo? Tu máš vodu. Ďakujem ti, synak. Si zlatý. Aj? Ešte raz to skús. Čo robíš? Vtipné. No, zaujíma mi ten... Daj pusu. Daj pusu. No a zavri dvere. Daj pusu. Nedám už, hoď tam von. O. Však ale ty čo ma otrapuješ? Proste, the fuck. Let it go.